Kožené výrobky Sicora vám ponúka prostredníctvom internetového obchodu tipy na luxusné vianočné darčeky pre ženy i mužov. Ponúkame kožušinové límce a lemina kapucne, pletené čapice s kožušinovým brmbovcom, kvalitné značkové kožené opasky, kožené peňaženky pre dámy i pánov, dámske a pánske kožené kabelky a aktovky, kožené rukavice i kožušinové papuče. Celý sortiment kvalitných kožených a kožušinových výrobkov nájdete na internetovej stránke www.sicorashop.cz. Nájdete nás aj v kamennom obchode v Jablunkove na Velebnovského ulici. Bližšie informácie získate aj na telefónnom čísle +420 558 357 069.